lovecká chata odomknutá, dobre. No dobře. No akurát nám odomkla aj loveckú chatu. Bol som aj ja ten rakos nazbierať tú slámu. Reku, nech tam tak nestojí. Ale tu pri mňa? Hej. Ja stále ju tam mám, asi aj keď si ju ty vyzbieral, tak mne ju tam stále ukazuje. No, táto je tu strašne veľa je tu. Aha. Ja idem už naspäť tam k budove. Dobre, vyťažený, takže idem k tebe. Ja som tiež tak do tretiny. Aspoň meso opečiem, keď sa dokončí budova. A bude sa stále tam... ten domček robíme? Hej, však všetko je, len tá sláma tam už len chýba. Dobre, teraz jej mám plno, takže... Ja mám tiež asi 30. Mám, že ma tu nič neprekvapí. No, tu sú jelene, neviem, tie útočia? Jelene, nie, jeleň pohoda. Dobre. No ako toto je pekné celkom miesto. Není špatná lokácia, len treba chodiť viac tuto, no, na... Na ten south. South east, lebo vyššie už sa nedá nám veľmi. Mm-hmm. O nie, dokonca cez 50 mám tej slamy. Aha, tak ešte jedna kláda tu chýba, to som si nevšimol. Dobre, graficky to je pekné, krajšie to je jak na Xboxe. Aha, kláda, dobre, tak tu nemám. Počkaj, idem posekať, ty zatiaľ daj tú slamu. No, slamy ešte 95. Dobre, tak ju inak nedám, uložím. Ona v tej budove by mala byť aj tá debnička, takže hneď by som to do nej hodil, čo mi netreba. Už nám aj loveckú chatu odomklo, neviem, čo som ti hovoril. Ale loveckú chata tam... Tam potrebujeme vždy nože doniesť, že by nám to niekto lovil na začiatku. No. Ja neviem, či na začiatku by nám nebolo najlepšie... Dobre, urobiť... Domček je hotový. Lebo to musíš mať pre neho tú prácu, hej? Napríklad pre toho chlapa, hej? Dáme loveckú chatu, ale musí tam mať, dajme tomu... nôž, aj lúk a tak. No však stačí nôž zatiaľ, len domu treba postaviť. Však zatiaľ nebudeme nikoho tu zaháňať. Nie, určite nie. Ja idem toto vyložiť sa, bo som preťažený už. Okej, meso upečiem. Takže viete, 48 súl môže ísť vonku, sušené meso môže ostať, sláma dnu, semínko repy dnu. Travené bronzové šipy, reflexný luk dnu. No. Dobre, čiže my toto máme také vyrobené, palivové drevo, nič. Čiže domy nič. Je tu studňa. Teoreticky studňu by nám trebalo, že by sme mali poblízku. Aha, to určite, hej. A ďalej môžeme aj pole spraviť, hej, už si. Ako, ale tak... My si ho môžeme teoreticky, ale my nemáme hnojivo. Takže nám je pole k hovnu. Ako? My potrebujeme najprv urobiť ten prasačí chlív. A získať tie hnojiva. Jo, hnojivo sa dá aj z tých oných. Keď povyhadzuješ tie bobule. Ak niekde nájdeme bobule a vyhodíš ich, tak cez... Skažené potraviny? Hej. Ja počkaj, ale tam potom potrebuješ tú onu, no. Potrebuješ tú budovu, áno, farmársku. Á, tú dielňu. Tú stodolu potrebuješ. Áno, do ríti.
Dobre, takže zatiaľ urobíme... Domček máme. Studňu by som urobil možno. Studňu môžeme, jasno. Lebo my máme ďaleko od seba vodu. Keď mne sa... Lovenie sa mi odomklo nejaké. Znalosti o prežití, více skúsenosti. No dobre, takže znalosti o prežití. Ne, počkaj, ja ešte sa pozriem na tú mapu. Myslíš, že tak domček máme dobre? Vysoko, hore? Sice myslí? Neviem, či ja by som radšej niekde v strede bol, ale tam, keď človek nevie, aká to je lokácia, či lokalita. Ale myslím akože v tento teritorium, čo teraz hráme, napríklad, že tuto najvyššie bude. Lenže my sa môžeme presťahovať barskedy, hej, lebo toho tu postavíme veľa, bude nám treba urobiť polia a všetko. Mm. A potom ten domček môžeme dať nejakému novému. Hej, kľudne. No tak dobre, tak asi urobíme tú studňu zatiaľ, lebo inak nám tie body stavania nepridá. Dáme to takto len? No, či? Kľudne. Ja veci klady nemám, ale zoberiem slamu. Dobre, idem zoťať strom. Aj vietev asi bude treba, tak vezmem aj tu pre istotu k sebe. Aj tie veci sa dajú vždy presunúť, rozbiť a presunúť sa to dá, takže to je pohoda. No, kebyže to budeme chcieť mať pekne vizuálne urobené, tak tu úplne hore teoreticky môžeme mať naozaj urobené tie polia. Vieš, tu na okolo všade polia urobené a dole dedina, hej. Uh-huh. Ku vode bližšie. Alebo urobiť tu, keď aj kladu ešte bude treba. Mám ešte dve. Dobre, akurát. Alebo teoreticky tu sa dá spraviť vždy aj jak konia by budú konie, somári, no tak tie výbehy tu na nich. Aha. Uh-huh. Paráda. Napiť sa, no? Dobre, takže dá sa. OK. No. Tak neviem, no. Tak teraz, vidíš, na mňa ostáva len asi tá lovecká chata spraviť. U nej sa dá sušiť meso, sa mi zdá. Aha, to neviem. To som nevedel, kde sa suší meso. V tej mojej hre, čo som hral. Ale tu sa... Dá aj variť v tom kotli, čo tu máme v domčeku, lenže všetko je zamknuté, hej. Hej, tie recepty, no. Zatiaľ len opekať sa dá. Čakaj, budovy. Lov. No, lovecká chata, no. No, ja už pomaly... No a pomaly, ale isto nám bude treba ísť niečo uloviť. Ale, počkaj, s čím, čo máme dostupné, tak si vyrobiť. Ja tu mám 20 sušeného mesa a 9 pečeného ešte u seba. Dám to do tej bedne? Nie, ako ja mám tiež to pri sebe, no ale... No ja by som tú loveckú chatu radšej na tú novú lokáciu nechal. Či? Potom to budeme búrať? No ale neviem, že či... No, že či my nepotrebujeme práve, že stavia za každú cenu, lebo za to stavanie sú asi tie technologické body. Počkaj. Stavebné,
stavebná technológia. Kamenný oštep za 50 korún. Úložište potravín, dielna. Neviem, od čoho sa odvíjajú tie stavebné body. Počkaj, technológie. Stavebná technológia. Vyvíjajte túto technológiu ťažením a stavbou budov. Objavte nové schémata, naučte sa stavieť pokročilé domy a úložište. No, stávanie a ťaženie. Takže ťaženie, no. Dobre, stromy a ideme. Isto, keď uvidíš zajaca, ber nož do ruky a takoj za ním. Aj, môžeme dopredu naťažiť si viac toho a potom... Repy, ty vole, ešte stále tomu neverím. 70, 300. Aj tak. No to nevadí, ja to krátim už. No ako ja som myslel, že tiež urobia, že to tak, že, ale oni to asi urobili to tak pre skúsenejších hráčov, že už proste vieš, určite, do čoho no. Ideš. Ale čakal som, že tiež na začiatku bude nejaký taký menší tutoriál, že dá ti tam nejakú misiu, že dones mi 10 perkien a také blbosti, že? Uh-huh. Dobre, ale tým, že si budeme vždy vyrábať sekerku, tiež tá tiež ten skill sa zvihne. Hej. Ja by som možno skúsil ísť potom pozrieť tam na tú planinu naľavo od toho mestečka, čo sme sa spawnli. Tam to nevyzerá zle. Možno tam bude viac stromov, ale však to je len dobré naťaženie. No ono, my keď budeme mať už tých borcov, čo nám tie klady budú vyrábať, aké by jej. Aha. Tak oni budú chodiť aké by do práce, ale oni až toľko toho zase nevyrúbu, hej, v tom tvojom okolí. Kapeš, on bude rúbať aké by jeden strom, ale dajme tomu 10 klad na deň. Aha. Že on nevidieť, že by nejaký ten veľký posun urobil v tom, hej. Aha. Počkaj, ale no tak, alebo, ale toto vyzerá, že to je... Čo toto je za zvuky, kurník? To ste holuby v dome niekde bugnuté? Ne, mne to tak spieva niečo. Ale ešte teraz pozerám akurát. Ale tam by to asi blbosť bola. Ne, tu sú samé tieto kamenné. Hornaté sú. No jedine, kde mi to ešte vychádza, že by teoreticky... Tam treba ísť tak, kde nie je až toľko veľa chodníku, lebo... Ten chodník je dosť... Tam ten chodník nezmeníš, že? Nezrušíš ho. Aha. Musíš prispôsobovať tú stavbu a aj to všetko k tomu chodníku potom. Aj vedľa tej piastovie, čo je ten mesiac naľavo, tak pod ním je taký trojuholník. Až po tú rieku. To bude ale asi málo, že? Počkaj. Piastovie, pod ním trojuholník. No piastovia naľavo je to ako keby mesiac. Rieka, ano. Teda jazero, a pod ním je taký trojuholník. To bude máličko. Hej, no to potom neviem. No teoreticky tu to máme dobré. To je také čisté, no. No tak ostaneme tu asi. Zatiaľ. Vieš, rybársky... My ten rybársky... Lebo my keď sa posunieme trošičku dole, tak my tú rybárskú chatu napríklad môžeme urobiť pri vode hneď. Uh-huh. Na tom ostrovčeku malom. Jemu to neprekáža, keď to tam je. Aha. Uh-huh. A tu máme, dajme tomu, že maximálny ten, maximálnu stavbu akože tej
vzdialenosti. Tak postavíme tú loveckú chatu? Postavme, hej. Postavíme. Kde je tuto ju dám troška? Ďalej, či... Ja, na norca nechcem moc ťahať. Vieš, že by si tuto niekde sa dala. A daj mi tuto ju, takto capnem. Mhm. Čo tam treba? Kamene, počkaj, tie som teraz zahodil na zem, idem ich zobrať. Ja tu vykladám u tom domčeku, tam sú tie. Tu loveckú chatu potom presunieme, keby náhodou bola zle, okay. Alebo čo. 8 klády. V tom domčeku budeme mať klady, ja som tam teraz zanosil. Čakaj, ja som tu vonku vyhodil 8. OK. Vietve dám, čo mám. Klady akurát bude treba. Kde to klady dávaš? Donútra? No ja dávam do bedne? Donútra do tej bedni, hej. Joj. Aha. Idem zrúbať strom. 6 som zobral. Zoberaj slamu rovno. Slamy koľko treba? A tu mám. Dobre, klady máš. Dobre, mal by som mať všetkého dostatok zatiaľ. Nie, že ma tu prizabiješ. Ne, ja som ďaleko od teba, neboj sa. No vidíš, už je ten drevník, hej? Super. A v tom drevníku tam môžeš zamestnať tých ľudí. Tam sa aj tie dosky dajú, že? Tam aj dosky sa vyrábajú a už im nastavíme, hej, že čo budú vyrábať, dobre. Alebo... Dobre, lovecká chata. Čo sa tu dá? Sušič stojan. Aha, tu je ten... je tu tiež. Sušiaci stojan, to som nevedel o tom. A to sa dá odomknúť aj, ale tu nám treba vlákno a to vlákno tiež získať je. To hej, to viem. Je problém. Ale ešte jednu vec nám treba urobiť súrne. A to je... Šesprkna. Nám na umývanie tú kladu nám treba urobiť. Čo? Tú kaďu s vodou. Aha, to sa kde vyrába? Keď si dáš... Teraz ja som tam pozeral, teraz je tam hrozne veľa, ale to sú nábytek a dekorace. A potom to je... Pracovná stanice. A pracovný stanice do prádelny to je. To sú nové veci, to doteraz nebolo. Oho, tu len tá kaďa bola. A tú kaďu hneď urobím. Ja ju dám hneď ku dverám našim. To je to necky? Aké necky? Tam je, že necky. Taká kaďa a necky sa to volá. Aha, hej. A okej, tak to daj za studňu. Či? Ja ti ukážem, jak to ja robím vždy. No, jak som to robil aspoň tamtom predchádzajúcom, počkaj. Jeden kameň mi chýba.
Čo mi to tu nabieha? Aká technológia, že sa získala, či čo, neviem. Toto musím si vypnúť zaraz, bo to ma otravuje. Tiež mi to už leze na nervy. No. A zistíte, kde sa to vypína? Ježiš, ale to prkna treba, neklady, prkna. Aha, tak nič potom. Tak postavíme najprv toho oného. Drevník. Budovy. Tiežba. Tu je studňa, drevník. Aj vedľa studni. Tak nejak. Počkaj. Trošičku. Je to troška zarovnané. No, potom doľava trošku, tak ešte viac. A teraz trošku dopredu choď. Ešte trošičku. Teoreticky, trošku dozadu už. Tak. Super. Kameň. Aha, tu nemám. Ja mám, ale preťažený som, to už sa mi ťažko behá. 3. 4. Či nemám ešte dovednosti dajaké. Sila prírody, pomalšia strata životnosti, seker. Ja si tam vždy dávam tie percento najskôr. No ja. OK. 6 klády. Mám klády. Hej. Slamo mám, len ešte jednu kládu bude treba. Kládu mám. Super. Dobre. A prkna. Boha, ty už tam inak ho nemakáš. No tak lope, to je. To mi normálne na teba nesedí. Ty vole. Ja vyrobený chlap ponočný a ty toto teraz povieš, vidíš? Ja tie káde dávam napríklad tak, hej, že dávam ich ku domu. Každý dom mal jak dekoráciu, ale aj, že ten človek sa tam môže oplúkať. Aha. Lenže tým, že my to robíme teraz len tak, for fun, to len urobím. Asi len túto dám ku studni hneď. A je to. Aha, vedro vody, no výborne. Čo tam treba? Že my nemáme. Aha, vedro vody. Žiadne vedro, alebo... To sa dá kúpiť. Nejaké obchodníka. To sa dá aj vyrobiť. Vedro sa dá. Drevník. To bude v tom nabytku, nie? Či? To bude dielňa, sa mi zdá. Áno, tu je dielňa. Dielňa. Len ja teraz... Čo, urobíme tu takú cestičku, že všetko pri sebe zatiaľ bude a potom... Asi tak, no, bo to... Teraz na začiatku mysli dopredu, kde to položíme, že by to tam ostalo na furt. No, však môžeš kľudne, alebo to dávajme, môžeme už tak troška do oblúku dávať. Či, no, kľudne aj hen tak to daj. Jak je to teraz, rovno? Počkaj. No už sa to troška ťaha do oblúku. Ja by som... Tak tam je kde staviať, že? Máme furt kde.
Môžeme to urobiť aj tak, že to dáme za ten drevník. Môžeme to aj tuto dať. Tam by som sa už moc neťahal na sever, lebo tam nás to už nepustí. Tak môžeme urobiť, že tu. A potom budeme ísť tak. Dobre, dobre. Že urobíme tu nejakú, jakéby takú uličku a na tam tú ľavú stranu, jak sme teraz boli. Troška do začí tak... choď. Ešte. Á, dobre, takto. Tak, hej? No. A potom by sme, a tam na tamtú stranu môžeme viac domy robiť, hej? A toto všetko pred nami. To už potom budeme robiť uličky. A môžeme robiť, hej, dielne a to všetko, že by... Uh-huh. No a tu by som, alebo polia by som tu potom spravil. Vieš, môžeme aj robíme... to. A potom všetko dole, všetky baráky by som dole ťahal, ku vode. Uh-huh. Alebo uvidíme, no, alebo ku vode dáme tie polia. Už dáco vydumáme. No dobre, 10 kameňov. Už zbieram. Koľko mám? 7, 8, 9. Áno, tu už ma to vyhadzuje. Ja som to tam skúšal, no už ma to nechcelo pustiť. Tu už je ten maximálny limit. Dobre, 8 klády. Že máš aj tie základy urobené. Uh-huh. Počkaj, tu repu si musím zrušiť, lebo furt mi to tam svieti. A kladivo všem vyšlo. A, ťažba, nová úroveň. Je tebe to dalo, či to dáva každému zvlášť? Nie, to je osobitne, to každý. Aha. No, kaž, ťažba. A nič percenta zase. Dobre, ešte dve klády. Zatiaľ akože však my si to môžeme zatiaľ obsluhovať sami, čo nám treba. Hej. Počkaj. Áno. Ja už som to poslal. Vedro to bolo.
Nedostatok technológie, výroba 6/10. Technológie. Vedro zakúpené. Čo tam treba? Dvakrát prkno. Tam mám nejaké klady ešte? 4. Dvakrát prkno. Dobre. A teraz vedro. Nová úroveň výroba. Ha, paráda. Čistúčky. Ešte sa napijem. Najem. Na parádu. Dobre, už to je, tam aj voda v tej kadi. Že si urobil vedro, hej? Aha. A trik som musel naplniť do tej kade, aby sa dalo kúpať. Mhm. Ja som kúpil aj ten recept na tie vedra, za stovku. Dobre, dobre. Na parádu. Neviem, čo tam ešte bude treba teraz. Stavby, aké máme? Výroba. Dielňa, to máme postavené, že? Mhm. Počkaj, na ten chodník, to ty si tu chodník vytýčil a... On sa nedá spraviť, či jak to vlastne? No ja som tu takto spravil ho. Lebo mne tu ukazuje stále zelené. To fakt? Hej. Ja som tu normálne chodník dal až tuto, po túto onu dielňu. Hej, ale ja mám tu tyčky, vieš, tak zelené, aké by, že kopať ich treba, alebo robiť. Mm-mm, ja už tu mám chodník, sa tu asi nejak buglo. Dobre, hej, hej. Dobre, dobre, toto máme. Na domček novší nám treba 250. Dielňu máme, studňu máme. Toto máme, toto máme. Teraz by sa možno dala tá strecha upraviť, keď už prkná môžeme vyrábať na tom dome našom, či? Ja by som ten dom už veľmi nerobil, lebo ja by som si počkal na ten druhý dom. Na ja ten, ten oný jednoduchý? Jednoduchý dom, lebo ten už je väčší. A ten by sme si už postavili dve domy, keď tak. No by sme si našli nejaké tie holky. Jaj. A, že by
Moja budze rúbať drevo a tvoja budze štipať. No, loviť bizony. Hej, hej. No, treba. Dobre, ja sa okúpem, bo tak nikoho nenájdem. Nejak ťa je slabo počuť. Aha, sorry. Možno, aha, že lepšie teraz. Hej, hej, super. Mikrak som mal už v prdeli. Vyšaduje pochodeň. Pochodeň nemám, nemám pochodeň a neriešim ju. Chceš to zapaliť? Nie, ale ideme spať. Nech je deň. Či? Môžeme. Ja idem vedľa, neboj sa, ja nejdem k tebe spať. Dobre. Ty vole, jak sa tešil. Dal si to? No. Aha, dal si to, dobre. Dobre. No a teraz... Deň máme pekný. Dobre, veď teoreticky aj toto tu môže byť taká tá pracovná základňa. Je tu dielňa. A aj to lovenie, hej, a dále by sme spravili možno kuchyňu a toto. Musíte sa zohriať. Kde ti to píše? Teraz zima mi je, zjavne nemám dobré oblečenie také. Aha, mne to nepíše. Dobre, ale keď pochodeň si spravím, tak bude dobré. Aha, už to nepíše. Keď si zapáliš pochodeň, tak... No ale veď počkaj, veď my máme teraz jar, že? Áno, jar. No takže... Nemala by nám byť ešte, no my tu budeme trpieť na to. Do zimy budeme musieť niečo vyrobiť, alebo nájsť. Takže... Ja by som teraz... Možno... Počkaj... Aby som možno, počkaj, bo nemôžem nájsť pochodeň, kde je tá aha, dobre. Aby som možno skúsil tu prejsť tú lokáciu, tuto, a niečo buď lovil, aj ťažil. Lebo potrebujeme... Chceš rádlo, potrebujem. No, len počkaj, budem si musieť teda spraviť miesto. No, to ten sa trasie, ty vole, jak uchyl. No, neviem. Kedy... Čo mám dnes? No, dobre, dám si pochodeň a u ňu bude mu zima. Chcelo by to nejaké oštepy si porobiť, nie? Na lov. No, tieto oštepy, to sú také platné. To najlepšie buď sekera, no môž... S tým nožom je to dobré, lebo môžeš utekať, šprintovať. Aha. Aj... A môžeš stále machať, hej? Čiže keď toho zajaca chytáš, tak ho... ...ulovíš, hej? Počkej, vyrobím si nôž teda. No, sa rýchlo ničí, ale nevadí, no. Skúsim niečo uloviť. Aj by som skúsil ísť aj do toho mestečka, že čo tu za úlohu majú pre nás. Možno že dajaká jednoduchšia, to aby sme ju dokázali spraviť. No, a, líška? Chcelo by to prašule nejaké. A ty svidia. A! Áno. A je po nej. Neni! Ty vole, tá... Hentá je divočak. Tá divočak veľmi neodporúčam. Tá líška ešte ako tak. Dobre, úspešný lov. Dobre, dobre. Líška dostala cez pucku. A ďalšia líška, no poď. Ono keď, tak, najlepšie je trafiť to zviera na začiatku, lebo každou jednou ránou spomaľuje to zviera. Aha. Čiže sa ti potom jednoduchšie chytá. Pekne. I need more clothes or some fire. Každým jedným sa ti spomaľuje a jednoduchšie sa potom chytá tá mrška. Aha. Či
idem si vyrobiť faklu. Je tam, že by sa chvíľku zahrial s ňou. No, dobre by bolo nájsť nejaký tábor, ale... Ako banditov? No, tá... Ich až asi nie, bo neznám, či by sme ich dali, ale oni... Niekedy je opustený tábor. Aha. A v opustenom tábore vedia byť tie, hej, oblečenia sú možno, že boty, alebo... Štyri slamy. A zajac je tu. A ľah akbar, no poď. Poď ti smrad. No ale zajac je mrcha. No. Zajac je malá svinia. Mám ju? A divočák ide po mne! A ty pomstichtivý. Čakaj, idem za tebou. Poď, poď, keď si chceš zatrsať. Aha, tam ostal vajčak. No ale zajaca som musel nechať tam do ryti, bo ma hneď chytal ten smrad. Á, mám ho. Zvlečujem ho skôr, že hej. Teraz no, po dobre, ceste tak... som ho našiel. Ale dávaj bacha, že by ten divočak na teba nenarazil. A vidím ho. Sem nás 45. No dobre, vidím sa ďalšieho. Dobre, po ňom. Divočáka si dal? Hej. Som mu dal oštep jeden medzi oči a dvakrát nožom a trikrát. Ale on ma raz trafil. William Tell, človeče. A tu je môj oštep. Dobre, kamenný nôž si musím vyrobiť. Škoda, že sa nedá nejak medzi dvomi onými zbraňami prepínať. No, toto by si musel dať rýchlo, podľa mňa. Pôr tú šipku dohora, ak cicik. Tá dedinka už? Ty vole, tá tuta dedinka riadne ťaží. Čakaj, idem za drevo. A dobre, už není zima, už je asi... Teplo už je, teplejšie. Už je deň. A preto mám toho bazmeka s vykričníkom a on je lovec, počkaj. Ty to tu riadne dreva, fakt. Ukrást. Intuíci zrovna som si žíkal, že by sa mohla hodila pomôcť nejakou pochúskou. Aha. Čo chce? Potrebuje znovu naostriť, ale mám moc práce s domácimi prácami, než aby ich sa vydal. Pozri sa, kde je tá dedina Vojciechem. Počkaj, Vojciechem. Takú tu ani nevidím. Ostoja, Sauky, Piasto, Via. Vojseken tu ani neni. Dvojité v Vojsechen? Neni to tu. No tak ako ja len mám zaniesť ten vôž tam a priniesť naspäť. Tak ako teoreticky to môžem zobrať a odbehnúť. No nevidím tu nič také. Pojmenoval si svoj muž. Počkaj, skvelé, tady vezmi si. To mi tu neukazuje.
No, sa hneď uvidíme. No. To je Vojtech, to je meno, Vojtech. Aha, a Vojtech je kde Vojtech? Počkaj, Vojtech je... Jej, 1200 metrov! Skauky. To bude tu. Skauky, no. 1200 metrov, mátičko, tak dúfam, že to za... Ideš tam? No jasne. Sice, ja to nestihnem za ten jeden deň prebehnúť tam a späť asi, či? No, myslím si, že nie. Lebo, vieš, no, tak, že by som ostal vysieť, ale jak sa bude meniť obdobie. Dobre, tak to zmení, tak to skočíme tam potom, jak sa zmení obdobie radšej. Hej. Keď to neresetne ten úkol. Čakaj. Uvidíme, no. Nepíše tam nič, že by bolo ono. Keby bol nejaký časový. Nie, nebude asi, no. Takže toto. Dobre, takže toto sme tu skontrolovali. Sice môžeme pozrieť ešte to okolie. Či náhodou dačo? Ty kde si vlastne? Aha, ty si tam už. Tu som ešte v jedinke. Dobre, ja to zľava tak prejdem. Skúsim niečo nájsť, nejaký súd alebo dačo také. Hlavne, že by sa to kradnúť nedalo. Bo nám potom tá dynastia bude padať, keď budeme kradnúť. Aha, aha. Ja pozriem túto stranu nejakú. Tu je aj voda, idem pozrieť, tam väčšinou sú tie súdy. No, po prívode, no. A keď behám vo vode, tak mi je zima. No, takže to... Vidím losy. Dúfam, že nie sú... Dúfam, že majú dobrý deň a nie sú nejak extra nasraté. Mám tu jelenia, ale toho v živote nelepím. A našiel som tam prístrešok. Super. Ale uvidíme, že či to nebude nejaký dedinský. Aj to je možno. Ale vyzerá, že to skôr je opustený rybársky. Drevená lavička. A rybársky oštep 1, 2, 3, 4. Super. A nepíše nič o kradnutí. No tak, tak je to tvoje. Dobre, toto máme. No, ale mohol toho viac tu nechať. Sú tu súdiky dajaké, ale nemôžem ich otvoriť. Väčšinou to šlo otvoriť, no. No, no, ešte asi to bude možno trošičku zabugované. No, ja tu nemám nič, akurát nejaké stádo jeleňov, ale budovy ani súdy, nič. Oni zvyknú by aj popri ceste tie koče poprekacované. Presne. A musím ísť naspäť teraz k nášmu baráku, bo som preťažený. Aj poklad som našiel. Lopatu je poklad. Super. Lopatu už neznám, dedám. Počkaj, idem tam je ku nebývan. Tebe. Truhlica. Medené 500 metrov. 109 mincí a medené kladivo. Na parádu. Dobre. Môžeme ale nejaký už... dobrý oný recept odomknúť. Ak tam bude niečo také, čo sa dá vyrábať a predávať. To by som skôr urobil... No jak ty hovoríš, vyrábať a predávať, ale jak budeme mať týchto nejakých... vajíčiakov, čo budú pre nás robiť, lebo...
niekedy bude misia, že ja neviem doručiť, ja neviem, hej, nejakú výrobu a my na ňu nebudeme mať prachy a... Aha, som našiel cínový ingot, medený ingot a 116 minci. No vidíš. Paráda. Dobre, ja musím... Bednička. Aspoň tie kamene musím od seba. Aha, to len dve kamene mám, no ale... A tu je nastražená pasca. Nejaký mýval. Či čo to je, jazvec, či čo to... Zmýval to je. Bradley Cooper. No. A hlasy, dobre. No akurát ja to donesiem a musím končiť, takže... Dobre, všetko dojdem tiež. Neviem, či ešte dneska budem bojaschopný. Ale zajtra v kľude celý deň môžeme. Uvidím, čo bude. A tu som našiel tiež nejaký tábor. Boli tu dve kože, pivo, nasolené meso. Pivo! No to je asi všetko, dobre, idem za tebou, len sú tu losy, sakra. Mhm. A los, neviem či útočí los, až keď ho napadneš, sa mi zdá. Až keď sa moc priblížiš. Či? Losy až keď ho napadneš, hej, sa mi vidí. On je jak ten, jak jazvec. Aha. Jazvec tiež, keď ho napadneš, tam on ťa ukusí aj líška. Aha. Až keď ho napadneš, nemal by na teba skôr utočiť, sa mi zdá. Ale ten zúbr, medveď, vlk, oni, kanec, oni utočia hneď, jak ťa vidia. Mhm. To som nikdy nevedel, že kto utočí, kto nie. No tak, ja som túto hru predtým hral, ty vole, riadne. Čak vieš, však ja som mal tam... Riadne dedinisko. Však hádam, aj tu sa nám podarí. Určite, ja som na to... Vyždímať poriadne. Ty vole, tak ja som akože na tú hru dosť taký, hej, čiže ja nebudem mať problém s tým. Mhm. Dobre, čiže ja idem všetko dať do truhlici. Dobre, utekám za tebou, tu som nejaké bobule ešte. Rozmýšľam, či úplne všetko nevyhážem do tej truhlici, nechám si jednu vec u seba. Zubory! No, tak teraz sa naučíš utekať. Kamaríde. No, jej. Pozeraj, kde som, budeš ma asi oživovať. Ty kokos. Polovicu hapok mám, no už vyzerá, že ma nenaháňa, ale mi riadne drbol do krížov zas. Ukáž ktorý, ukáž ktorý. Chod sa pozrieť. Určite. Vidíš, a teoreticky však tu keby si hral za ženu, tak by si potom tri tieto obdobia nemohol nič robiť, bo by si okolo zecka bol. Mal som si ženu spraviť. Myslíš, že sa to dá? No tá tu je toto, hej, že keď máš tých a majú deti, no, ale... tak nepracujú tie ženy. Ale že aj ja keby som žena, tak one, by to tak fungovalo? Ty sa tu čo vyzliekaš, ty ja idem von. Tak táto som sa zľakol, ja idem von. Ty teraz nekúkaj na mňa, more. Ja to tu nezmestím už? Jasne, no, tá truhlica je plná. No dobré, počkaj. Nevadí, tu je ďalšia. Truhlica je v tomto, no, v loveckej tej. A ja potrebujem jednoduchá košile na mňa. Ty vole. Dobre, už som oblečený. OK. No a tá voda, ona sa nemíňa, tuto, čo sa kúpeme? Nie, tá nie. Aha, to je dobré. Dobre, ja to tak vyhádžem, ja tu hodím aj tie mince. Sušené mesa vyhodím. Asi všetko radšej, no. Nechám si dve klady a idem upiec tie mesa. A som zvedavý, alebo však aj ich vyhodím.
Nie, poď mi zapaliť toto, bo ja som vyhodil aj tú pochodeň. Lebo aj za to máš toto. Jak sa volá? Nejaké body? Áno. Za to pečenie. Áno, áno. Koľko tu je? 49,65. Dobre, tie ingoty teda dám tuto, jak je tá drevárska ona. Ako ja si myslím, že ty nebudeš mať problém s tými uloženými vecami, ale skôr ja, vieš, že jak ten... Ty si jak hlavný, a ja som jak... vedľajšia postava, tak... Ale uvidíme, no však ono možno, že aj tie HPčka mi ostanú, jak sú, takže... Dobre, tie bobule vyhodím vedľa domu. Zniju. OK. Dobre. Takže tak som si to nechal. Ešte tie mesa hodím tu do toho dnu, nech sa to neskazí. A načíst. Ja mám iba načíst a ukončiť hru, takže neviem. Aha. Dám ukončiť hru a... No, ty daj. Nedá sa to dajak uložiť, alebo čo? Už to livol? No to tak, ukončiť hru, nie? Dobre, ja dám rýchle uloženie a ešte aj uložiť hru. Ty si to neuložil, no, takže... Počkaj, však teraz to ukladám. Čak to, čo tu je, to tu ostane, ty sa len potom pripojíš. No hej, ale tak keby si to asi uložil predtým... No počkaj, pripojiť sa k hre. Dám tvoje. Skúsim sa k tebe joinuť a uvidím, čo budem mať. Ale síce teoreticky by to malo všetko ostávať, lebo ja tie skilly si robím u teba aj všetko. Ja si myslím, že toto bude všetko. Už sa pripojil? Milimeter. Ja už tu vidím. Ale nejak ďaleko ťa vidím. Ja nemám barák svoj. V tom meste ťa vidím. Áno, ja počujem tam dajaké dzeci. A jak si tým barágone? Aha, ja tu mám, no, tak tebe musíme barák postaviť, lebo tu jeden áno. Je môj. Áno, tvoj, áno. Dobre, to už urobíme potom, jak bude ten lepší poriešime barák. Poriešime zajtra, jasne. Zajtra. A ja čujem, že dajaké dzeci slúcham, že už. A to. Čakaj, pozriem sa. Aha. Čo? No mne to ostalo všetko toto, čo predtým. Aj toto, čo som vyložil, mám u seba. Mince. Ale. Ale tie mince, ktoré som predtým našiel, mi neuložilo. Do čerta. Aj ťu rybarské. No nič, dobre. To tesne predtým budeme musieť vždy uložiť to. No ale tu v truhlici je 204 minci, kožušina, medené kladivo, otrava, pečené meso, perie, sušené a vietve. No to potom dobre. Tak potom... To dobre, akurát, že ešte viac vecí mi to dalo. Super, to asi zduplikovalo. No dobre. Dobre, musím končiť už. Jasné, toto. Však aj ja už idem. Tam mal byť. Dobre, tak potom. No, dobre. Zatiaľ, servus. Čau, čau.